Tenisový klub Senica hostil v sobotu 4. a nedeľu 5. augusta 4. ročník súťaže Senica Open. 46 tenistov súťažilo v dvoch kategóriách a tá séria, kde si zmerilo sily 29 hráčov a v challengeri medzi sebou bojovalo 17 súťažiacich. V ATA na 3. mieste skončili Benjamin Bábik a Vladimír Koco, druhý bol Zdeno Takáč a víťazom sa stal Richard Bot z Komárna. V challengeri sa vo finále stretli Martin Mikulášek a Marián Bolebruch. Viac sa darilo Martinovi Mikuláškovi, ktorý porazil Bolebrucha v troch setoch 4-6, 6-3 a 10-7.